hlavně viacej hubí, takže trošku ten potenciálny teror je dobrý dohodan. Pozor! A je to odštartované! Takže, veľmi pekne ďakujeme pánovi. Ja sa hovorím, na druhý krát ju povystrelilo, ale predsa, takže sa tešíme doma. Po všetkým, ktorí ste sa práve teraz. A čakáme ozaj už iba na tie posledné metriky, kedy sa nám zabočí, hľadám zabočí za sebe, ale tu máme 8-8, 9-0, v celom čase 15-56, takže jedno. Na koniec, ale pod 16 minút, Václav Valošek a jeden veľký aplaus pre neho. Malú chvíľu budeme poznať aj jeho meno. Je tam Žili Valostera na druhom mieste a ako tretí sa v cieli objavil Jan Vita za 17 minút a 8 sekúnd a druhý v poradí Žili Valostera za... Prebúženú na 5-kilometrovej trati Barbora Hežmanovská je víťazka. 9-3 a hneď za ňou aj tretia, takže Ellen Birkusová na druhom mieste a tretia Veronika Hrachovinová. Takže to sú mená najrychlejších žien, na pozdrav som menoval tretiu v poradí. Sa prebehol aj s týmto kočíkom, aby priblížil atmosféru aj svojej hrachovosti, aby si užila tú rýchlosť. Hlavní závod Havířovské desítky je odstartován. Se daří. Já bych vám tleskal, ale foťák bych musel pustit. Ahoj.